Dôležitosť dotykového kontaktu s bábetkom či upokojujúce masáže. Aj to boli témy seminára s názvom Prvý dotyk, ktorý organizovalo uplynulý týždeň Žiarske pohronské osvetové stredisko. Seminár zorganizovali v rámci edukačných aktivít, ktorých pripravuje stredisko každý rok desiatky. Je to základný kurz masáž bábetiek pod názvom Prvý dotyk. Inšpiráciu k tomuto kurzu nám dalo vlastne Krajské osvetové stredisko v Nitre, ktoré už niekoľko mesiacov uskutočňuje tento kurz a o tento kurz majú záujem budúci rodičia. To bola naša taká prvá myšlienka, aby sme teda vyplnili ten priestor s edukačnými aktivitami a vidíme v tom zmysel a prospešnosť, pretože ľudský dotyk a pokožka má nesmierne veľa receptorov šťastia a ak to šťastie a vieme, ako to uskutočniť, vieme pomôcť nášmu bábetku, či už pri nejakých zdravotných problémoch, alebo vieme ho stimulovať aj k rastu organizmu, k zdraviu a hlavne ku šťastiu. Základnou témou seminára je dotyk a jeho dôležitosť. Chceme priniesť maminkám ten pocit, že dotyk a ich blízkosť je pre novorodeniatko to najdôležitejšie. Jednak je to komunikačný prostriedok pre ne a je to aj taká životná potreba. A chceme ich naučiť, aby tento dotyk bol cielený, čiže jemné masážne ťahy, ktoré pomáhajú v mnohých oblastiach pre babetko. Napríklad podporujú imunitu, naštartujú metabolizmus, spôsobujú to, že sa znižujú stresové hormóny po pôrode. Účastníci seminára sa naučili aj postupy antikolikovej masáže. Lebo často novorodeniatka majú koliku, ktorá je veľmi nepríjemná pre rodičov, lebo kolika trvá veľmi dlho. Dieťatko veľmi pláča, naozaj tí rodičia, ak sú to hlavne prvorodičky, sa tým veľmi trápia. Takže naučíme ich trošku tými masážnymi ťahmi im pomôcť. Seminár zaujal mamičky a oteckov, ale aj iných záujemcov o túto problematiku. Prednáška ma zaujímala, nakoľko sa vo svojej profesii venujem deťom od dojčeneckého veku. Ešte nemám svoje deti, takže ma to zaujímalo skôr z tohto profesijného hľadiska a pracujeme v detskom domove s detičkami s rizikovým vývinom, kde využívame bazálnu stimuláciu a masáž dojčiat ma vlastne zaujímala z tohto pohľadu, že by som rada využila a naučila sa nejaké nové techniky a prvky. Seminár v Pohronskom osvetovom stredisku mal dobrý ohlas. V prípade záujmu pripraví stredisko jeho ďalšie pokračovanie.